Takže zdravím všetkých, toto je naša prezentácia našej hry, ktorá sa volá Terminus Subterrane. Vyvíjal som ju ja a Dominik Polák, to bol môj grafik, alebo je to môj grafik. Tu je to vidno aj v názve. Potom tu máme možnosti, vieme si pridať alebo ubrať zvuk, dať si full screen, nastaviť, meniť rozlíšenie, podobne. Nastaviť si difficulty, sú 3 možnosti, easy, medium a hard. Dáme si teraz na medium a znižíme trošku hlasitosť. Takže tak, dáme si medium a difficulty, to je akože podľa toho sa nám spavne počet vojakov, dronov a na konci vždy je 10 vln a na konci 10 alebo na 10. vlne sa spavne final boss a cieľom hry je zabiť všetkých enemákov vo všetkých kolách, prežiť to a zabiť takisto aj bossa. A potom hráč vyhrá. Čiže dáme si start. Tu sme sa spawnli. Tu je vidno, že máme kurzor a niektoré zvukové efekty, animácie, ideme jednoducho strieľať. Zoberieme si ony. Emo pack sa nám pridalo emo. Teraz ideme túto račlasť. Pravým strieľame. Zo zbraň na diaľku, zľavím akože útok na blízko s kladivom, tak čo môžem doraziť. Každé zabitie dostávam XPčka a cieľom je proste pozabíjať v každej vlne hráčov a získať akože ďalší pospol ďalšími vlnami, až kým nevyhráme. Prebijeme si R-kom, prebíjame, čiže to je také niečo tu na tak iba chce robiť, že budeme proste sa prebudovať cez zóne. Zabijeme nová grace perióda sa nám spustí. Tu by sa nám mala spawnúť takúto nová zbraň, niekde v nejakej blízkosti. Enemy A a sa tu nahore máme už shotgunu, spáľame novú. Keď sme na rovnaké úrovni, tak už začne po nás ten enemy strieľať. Čiže tak. Takže zabijeme, zoberieme emo, ideme hore, vyskočíme hore, zoberieme shotgun, zvuky, ideme strieľať tým, to je jednoducho. Tu máme proste medkit, ktoré si zoberieme a podržíme Ečko. Vidíme, že máme 2 medkity už dokonca, tak podržíme Ečko. Sem doplne HPčko, v závislosti od veľkosti toho medkitu, čiže toto je asi všetko z našej hry. Je to proste, že sa dá pauznúť a podobne. Tu napríklad, aby je ukážka, keď sa zabijeme, tak game over screen, koľko sme odohrali, koľko XPčok, koľko sme zabili enemákov, koľko sme použili medkitov, môžem sa vrátiť do hlavného menu a ísť odznova, nastaviť si veci alebo vypnúť hru. Čiže toto by bolo z našej prezentácie všetko a ďakujeme za pozornosť.